Milé dámy, vážení páni, dovolte, aby som vás privítal na tradičnej krojovej zábave. Už vás tu vítam 12. krát, takže vítajte. A dovolte, aby som medzi nami privítal nášho pána dekana, doktora Petra Klecha, prednostku Mestského úradu v Veľkom Záloží, pani Katarínu Kováčovú, a vás všetkých, ktorí máte radi folklór. Dovoľte, aby som sa poďakoval sponzorom, ktorí pre vás pripravili túto bohatú tombolu. Dáme na tom spomeniem tie prvé 3 ceny, je to sušička na prádlo v hodnote 800 eur, multifunkčný grill v hodnote 500 eur. Tú sušičku dala firma Tomáša Zaujeca, Baumann. Druhá cena je grill od firmy Videlnica, tretia je z obecného úradu Kosačka v hodnote 260 eur. A ostatné ceny sú také menšie, ale vynikajúce. No, takže páni sponzori, ďakujem, podnikateľská sféra, a rád by som sa takto poďakoval aj Jednote dôchodcov Slovenska, ktorí nám spravili túto úžasnú výzdobu. A dovolte mi, aby som dnes privítal nových muzikantov, ktorí sa budú starať o zábavu až do skorého rána. Muzika Milky Way, vítajte. No a vítam tu aj folklórnu skupinu Jaročan a Cifrovačku. Vítajte a prajem vám príjemnú zábavu až do skorého rána.
Krásny večer vám praje hudobná skupina Milky Way, ako pán starosta povedal, že firma, tak od dnes môže byť kľudne firma. Sme veľmi radi, že pán starosta vložil dôveru práve do tejto kapely. Ak môžem na úvod povedať, domovská scéna tejto kapely je v Červeníku, je to bývalý Verešvár, hned vedľa Fraštáku, respektíve vedľa Hlohovca. Máme to co by je to nefalšovaná, živá kapela vo forme väčšieho big bandu. Veríme, že si budeme dobre rozumieť. Je to nádhera, keď sa pozrieme na tento krásny, krojovaný ples. Pozývame vás do prvého tanečného kolečka krásnym valčíkom. Piesničko ľúbezná, kto ti dal notečku. Na zdravie! Nebylo.